What a privilege to be with you here today in this very important celebration for education. Symbolicky na Svätého Mikuláša vyvrcholil na pôde Európskeho parlamentu niekoľkomesačný projekt, ktorý realizovala Európska únia v spolupráci s detským fondom UNICEF. Tento projekt priblížil aj našim stredoškolákom dôležitosť vzdelávania detí v oblastiach zasiahnutých vojnovým konfliktom, prírodnou katastrofou alebo inou krízou. Školy totižto pre tieto deti nie sú len miestom pre ich lepšiu budúcnosť, ale aj miestom, kde môžu aspoň na nejaký čas zabudnúť na tie hrôzy, ktoré sa dejú okolo nich. Týka sa to detí na Ukrajine, v Nepále, v Iráku, v Sýrii, ale aj v ďalších mnohých krajinách. Veľakrát, keď sa pýtame deti, tak povedia, že škola je otravná, že ju nepotrebujú vlastne. A presne toto sa snažíme ukázať, že možno to nie je až tak úplne pravda. A pracujeme na tom veľmi intenzívne aj vďaka nášmu vyslancovi dobrej vôle Jarovi Bekrovi a mládežníckemu vyslancovi Samovi Majdekovi, ktorí boli s nami na Ukrajine. Škola je pre tieto deti tam nenahraditeľnou súčasťou, nielen čo sa týka vzdelávania, ale ponúka im aj nejaký ten pocit bezpečia. No a potom vlastne z tohto sme robili výstup, ktorým sme aj videom, aj rôznymi článkami a pomocou sociálnych sietí túto správu šírili ďalej medzi mladých ľudí. Bol som naživo napríklad v Litovskom Mikuláši, kde som s 300 študentami komunikoval a rozprával sa a premietlo sa tamto video 7-minútové z Ukrajiny, čo sme spravili. A keď som sa pozrel do toho hľadiska, tak som videl zo pár ľudí plakať pri tom. Tak ako so všetkým, čo máme každý deň, čo máme, bereme to ako samozrejmosť, si až tak moc nevážime. A keď nám to zoberú, tak tedy si uvedomíme, akú cenu to pre nás malo. A taká istá je škola. Vyvrcholenie tohto projektu na pôde Európskeho parlamentu bolo naozaj veľmi, veľmi nabité emóciami, pretože nielenže sme mali možnosť si pozrieť videá z jednotlivých krajín a porozprávali nám ambasádori svoje zážitky a skúsenosti, ale aj takisto sme sa naživo spojili s dvomi dievčatami v Iráku, ktoré porozprávali o tom, ako utekali pred vojnou, ako si v škole našli to nové útočište, ako si našli nové priateľstvá. Deti u nás na Slovensku berú školu ako nutné zlo. Ja som to tak bral. Proste ja som v určitých momentoch sme mali písomku, ja som školu nenávidel. Ale proste naozaj, keď tým ľuďom zoberieme to, čo majú, tak vtedy zistia, akú cenu to pre nich malo. A tá škola má strašne veľkú cenu pre tie decká.